Dlhé roky chodili Košičania okolo schátranej budovy Korčuliarského pavilónu v Mestskom parku. Pavilón v druhej polovici 20. storočia prestal slúžiť svojmu účelu a zvuky korčul či tenisových loptičiek už odtiaľ počuť nebolo. V priebehu januára sa však brány tejto národnej kultúrnej pamiatky otvoria opäť. Túto budovu, vlajkovú loď celého rezortu národnú kultúrnu pamiatku v roku 1909 postavili podľa plánov veľmi významného architekta a staviteľa Juliusa Šandyho. No a práve jeho priezvisko tvorí základ novodobého názvu celého rezortu aj tejto budovy, teda Vila Šandy. Celý projekt nie je ladený o tom, že je plnením sna nejakej futuristickej vizie, ale skôr je to o tom, že sa vraciame ku koreňom. Budova prešla ešte v 70. rokoch necitlivou prestavbou, ktorá narušila jej pôvodný vzhľad. Nový investor prebral objekt v dezolátnom stave. Museli sme vlastne brať v úvahu všetky pripomienky pamiatkárov a snažili sme sa tú budovu skutočne obnoviť do stavu, akom pôvodne bola. Vnútorné priestory, kde bola kedysi hala na ľahkú atletiku, zostali otvorené. Dodržať sa musela napríklad aj farba fasády či okien. V budove, ktorá je dnes už súčasťou rezortu, nájdu Košičania po novom kaviareň a reštauráciu. Sme rozhodnutí zobrať stále recepty, rozbiť ich na drobné, potom ich poskladať v novom šate a nejakým spôsobom tie chute, na ktoré sme zvyknutí a vyhľadávame ich podvedome, tak ich chceme priniesť v novom šate na tanier. V exteriéri pri tenisových kurtoch a klazisku zase pribudne moderný park foodový kiosk. Ponúkneme hosťom sortiment, ktorý bude lákavý, určite čerstvo uvarený a živý a ako som spomínal, bude to vlastne v režii tých hostí, oni sami budú režiséri svojho zážitku, takže na to sa veľmi tešíme, na taký slobodný park foodový koncept. Zaujímavosťou je aj vlastná záhradka šéf-kuchára a pečivo a dezerty z vlastnej produkcie. Okrem hotela či reštaurácie tu budú môcť Košičania vyskúšať aj tenisové kurty, fitness či urban spa. Nemáme ambíciu, aby z toho vznikol nejaký klubový priestor, ale naopak sme otvorení úplne verejnosti, zákazníkom, proste hosťom, ktorí sú z Košic, ale aj zo samotného okolia, ale aj z celého sveta. Jednoducho máme pripravené koncepty, ktoré je pre menej náročných hostí, ale aj pre tých najnáročnejších hostí. Nový rezort má za cieľ zviditeľniť Košice na mape turizmu, gastra či biznisu a zároveň oživiť tradičné aktivity, ktoré boli kedysi súčasťou mestského parku. Barbora Šalčian, Telke.